Tak asi to víťazstvo Vsetina je zaslúžené, to si nebudem klamať, absolútne tá prvá tretina nebola z našej strany, tak jak sme si to predstavovali. Potom sme tam dali nejaký gól, ale hovorím, ten predbránkový priestor dnes, tí dva góly, čo sme tam dostali, to neexistuje, tí hráči sú tam na to, aby to vyriešili a asi sú není tak silovo zdatní, aby odstavili hráčov Vsetín a si myslím, že to rozhodlo o nejakých tých veciach. Dva góly sme dali po dlhšej dobe a to je strašne málo na to, aby sme boli úspešní, čiže na to, aby nejakým spôsobom sme boli aktívni a dali viacej gólov, tak potrebujeme viacej strieľať, viacej byť nejakým spôsobom drzí, ale strašne málo hráčov sa dnes pričinilo o to, aby ten kolektívny výkon bol taký, aby sme tu vyhrali. Čiže, tak jak som na začiatku povedal, gratulácia do Vsetín a určite ich víťazstvo je zaslúžené. Souhlasím s Petrem, ta první třetina rozhodla, tam jsme šli 2-0 a víceméně ten dvougólový rozdíl zůstal do konce s tím, že dá se říct, ano, ty předbrankové prostory, jako nemyslím si, že by to bylo takhle dominantní z naší strany. První třetina 2 góly a pak 2 góly z přesilovek, v kterých se taky jako trápíme poslední dobu, takže to byly jako zásadní momenty pro nás v té výhře, ale jako výkon Zlína byl já bych řekl, velmi nepříjemné a opravdu velmi důležitý 2 góly v první třetině, velmi důležitý proměnění přesilovky. Zlín proměnil tak jednu s tím, že dneska nás podržel golman a nějaká taková ta, ano, souhlasím, víc jednak nějaké zarputilosti, touhy a jednak i nějaké pohotovosti a šikovnosti v tom předbrankovém prostoru. Tak ja si myslím, že v tom ústve je dosť skúsených hráčov na to, aby si to uvedomili. Tam nás Vsetín bol rýchlejší. Tam bolo dnes jednoznačne vidieť, že keď išli okolo tých našich hráčov, čiže to bol ten rozdiel v rýchlosti. V niektorých veciach sme im nestihli na to, aby sme ich tam ustrážili. Hovorím, zasa nebudem klamať. No a keď niečo poviete nejakému hráčovi a jednoducho on dojde na ten ľad, jak boli napríklad tí vylúčenia niektorých hráčov úplne zbytočné, keď jednoducho si neudržia, ne že nervy, ale oni sú v práci, oni takéto situácie musia zvládať. Keď takéto situácie nezvládajú, tak jednoducho asi v tom nejak hokeji ďaleko to nedosiahnu. No tak nedisciplinovanosť, viete, hovorím, oni sú tí hráči v práci a jednoducho každý, kto tu bol, nie len ja tréner, ale aj tí ostatní manažeri alebo ostatní ľudia vidia, že kto ten faul spravil. Takého hráča asi do takého mužstva nepotrebuje. To ani, viete čo, môžete aj prehrať na tých strely, ale tak, jak som povedal, to neexistuje, sú tam obrancové na to predbránkový priestor. Čo sme tam dostali, ten druhý gól, preboha, tam dobre spadol ten hráč, ale stále tam musí niekto byť dorazený puk Salonenovi. Import neexistuje a jednoducho to neexistuje, aby ho preskočil ten hráč a do prázdnej dorazil. Čiže toto sú veci, ktoré rozhodli o tom zápase. Možno niekedy máte menej strieľa a zvládnete ten zápas, ale hovorím to, jednoducho tí hráči Vsetína boli silovejší v predbránkovom priestore, boli rýchlejší, dostali sa do tej tretiny a to v zápase rozhodlo. My sa môžeme vrátiť nejaké 2 góly, dáme do nejakého toho, ale vždy sme odtiaľ dostali ten gól, čiže tam máme veľký problém. Čo to je v tejto chvíli ťažké, vy sa dobre viete, že tí chlapi majú odohraté či v Extralíge už vyše 25 zápasov alebo čo a môžete doniesť akurát tak nejakých importov, ale hovorím, to je debata asi s vedením a uvidíme naozaj v tejto chvíli vám to neviem povedať. Děkuji.